Ahoj, vítam ťa na mojom YouTube kanáli a dnes by som ti chcela povedať, prečo dostávaš nie. Nebudeme sa baviť o žiadnom partnerskom vzťahu alebo podobne, ale budeme sa skôr baviť o predajnom vzťahu, hej, že prečo dostávaš príliš veľa nie v predajnej komunikácii. Hej, takže môže sa ti napríklad stávať, že predávaš svoj produkt alebo službu, alebo predávaš produkt alebo službu niekoho iného, oslovuješ nejakých potenciálnych klientov, dohodnete sa na nejaký spoločný hovor, stráviš s tým potenciálnym klientom niekoľko času, niekedy to kľudne môže byť aj hodina a vo finále dostaneš nie. Hej? Napríklad sa ti stáva, že obslúžiš takto 10 ľudí denne a 10 krát dostaneš nie, alebo dostaneš 8 krát nie. A takto to stále pokračuje dokola. A v podstate si možno pripadáš ako taký škrečok v koliesku, pretože stále dostávaš od ľudí nie. Alebo prevažne dostávaš od ľudí nie. Môže sa ti to napríklad aj diať v messengerovej alebo v nejakej písanej komunikácii, že oslovuješ ľudí s nejakým svojim produktom alebo službou alebo s nejakou svojou pomocou a tí ľudia ti vlastne ani neodpovedajú, alebo ti rovno povedia nie. Alebo napríklad oslovuješ ľudí cez telefonický hovor v zmysle toho, že zavoláš niekomu napríklad na telefón a predstavíš sa ako ja som Jožko Mrkvička z tej a z tej firmy, alebo som Jožko Mrkvička a ponúkam takový a makový produkt alebo službu, no a ľudia ešte si ani nevypočujú a už si to zložia. Hej. Čiže ja som High Ticket mentor, mojou expertízou je najmä High Ticket stratégia, kde vlastne učím, ako predávať, ako vytvárať prémiové produkty a služby a ako uzatvárať ľudí do spolupráce. Je v podstate úplne jedno, či predávaš nejaké menšie produkty alebo nejaké stredné produkty alebo nejaké prémiové produkty. V podstate, ak nevieš uzatvárať do spolupráce, tak budeš mať problém, aj keď predávaš len tie malé produkty. Čiže preto je naozaj veľmi dôležité sa naučiť, ako uzatvárať ľudí do spolupráce, aby ti vlastne ľudia prestali hovoriť nie. Ľudia hovoria častokrát nie, pretože nerozumejú hodnote toho produktu alebo služby, alebo si myslia, že to momentálne nepotrebujú, alebo napríklad majú už veľa nakúpeného niečoho podobného a tak si myslia, že to nepotrebujú a tak ďalej, hej. Tvojou úlohou je zistiť, čo ide tým ľuďom v hlave, prečo vlastne sa stane to, že povedia na konci nie. Ale to nezistíš, ak budeš príliš veľa rozprávať, ak vlastne ľudí nepustíš ku slovu a ak nepokladaš si správne otázky, ktoré dostanú presne z toho človeka to, čo ty potrebuješ počuť na to, aby si ho mohol alebo mohla uzatvoriť do spolupráce. Ľudia často hovoria nie a povedia napríklad, že nemám peniaze alebo teraz si to nemôžem dovoliť a povedia to pretože nevidia v danom produkte alebo službe nejakú hodnotu, tak radšej povedia nemám peniaze, nemôžem si to dovoliť, pretože bla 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 bla, hej. Ale v podstate sa za tým skrýva oveľa viac. Ľudia majú v hlave kopec všelijakých námietok a kopec všelijakých hláskov, takých, ktorým sa im tam prihovára a hovorím vlastne, že prečo do toho teraz neísť, prečo to teraz nenakúpiť. No a pokiaľ to uzatváranie nezvládneš ty, že nedokážeš toho človeka uzatvoriť do spolupráce, tak sa môže stať, že to urobí tvoja konkurencia a ty potom len pozeráš, že wow, tak akože mne rozprával ten človek, že nemá peniaze, že si to teraz nemôže dovoliť, že majú toto a toto a od mojej konkurencie si kúpi ten najdrahší produkt. To je nejaké divné. Asi niečo robím zle, asi niekde robím chyby. A tu je naozaj dôležité sa zastaviť, keď si toto uvedomíš, že robíš chyby. Prečo to hovorím? Pretože mne sa to stalo tiež. Na začiatku som ponúkala svoje produkty a služby a častokrát som dostávala nie. A potom som vlastne iba videla, ako si tí istí ľudia, kúpili od iných ľudí, od konkurencie, vlastne od ľudí, ktorí ponúkajú niečo podobné, tak od nich si kúpili ešte drahšie produkty. A hovorím si, sakra, volá, čo asi robím zle. Pretože keby som to dokázala ja spraviť, tak by si už odo mňa mohli nakúpiť ten istý produkt alebo ten podobný produkt alebo službu, ktorú som im ponúkala. Hej? Čiže samozrejme, čo sa týka toho, že ľudia si kúpia niekde inde, nesúvisí len s tým, že nedokážeš predávať alebo nedokážeš uzatvárať ľudí do spolupráce. Ono to je častokrát aj o tej energii, že napríklad tí ľudia cítia, že
tam u susedov im to vonia lepšie, že je to proste pre nich lepšie, že sa tam budú lepšie vyvíjať, alebo ten produkt bude proste im lepšie pôsobiť od iných ľudí, hej. To nikdy nevieš, že čo tí ľudia práve cítia v danom momente a prečo si to napríklad kúpili práve od konkurencie. Napríklad aj čo sa týka nejakých produktov, kedy v podstate predávaš ten istý produkt ako tvoj kolega, tak tvoj kolega môže byť úspešnejší, pretože napríklad na jeho energiu idú viacej ľudia, možno, že dáva lepší servis tým ľuďom, možno, že je priateľskejší, viacej sa stará o tých ľudí, takže vlastne ľudia od neho viacej nakupujú ten istý produkt, hej. Ale teraz to je úplne iná téma. Teraz by som sa chcela s tebou hlavne porozprávať o tom, že prečo ťa ľudia odmietajú, hej. Takže v prvom rade je to, že napríklad nevidia hodnotu produktu alebo služby. Ďalší dôvod je, že napríklad nedokážeš argumentovať na ich námietky, takže napríklad oni ti povedia, že nemôžem si to dovoliť, nemám peniaze, ale ty nejdeš ďalej do hĺbky, pretože teba to vlastne zastaví a je to taký akoby múr pre teba, že OK, takže odpovedal mi, že nemá peniaze, tak v podstate nemáme čo riešiť, pretože ten človek nemá peniaze. Ale ty neriešiš ďalej do hĺbky, či je to naozaj, že nemáte peniaze, alebo nemáte peniaze na tvoj produkt alebo službu, hej? A to keď vlastne začneš viacej do hĺbky riešiť, tak v podstate zistíš, že v podstate to ani nie je to, že človek nemá peniaze, ale on nerozumel tej hodnote toho produktu alebo služby a preto nenakúpil. Ďalší dôvod, prečo hovoria ľudia nie, je, že im môže na tej prezentácii, na tom, jak je to odkomunikované, odprezentované, môže im niečo vadiť. Oni nevedia, že čo to konkrétne je, ale môže im tam proste niečo vadiť, hej? Ďalší dôvod, prečo ľudia odmietajú, je, že napríklad tlačíš príliš na pilu, ideš príliš z hurta na tých ľudí, ponúkneš im napríklad príliš vysoký level, príliš drahý produkt a napríklad človeku, ktorý ťa ešte nepozná alebo nie je oboznámený s tou firmou, pre ktorú ty predávaš a tak ďalej. Hej? A to môže byť proste pre neho príliš veľký nátlak, príliš tlačenie na pilu a v podstate toho nejakým spôsobom odradí a odskočí od toho. Ďalší dôvod je, že ľudia možno nie sú pripravení na to, čo im ponúkaš momentálne a možno prídu o pol roka, o rok. Ale pokiaľ ty vlastne neudržuješ ďalší kontakt, nerobíš follow-up, tak v podstate tí ľudia si od teba nikdy nenakúpia. Pretože treba vedieť, že väčšina ľudí nie je pripravená nakupovať i hneď. Je určité percento, ktoré ti nakúpi hneď, ďalšie percento potrebuje čas, možno 2 týždne, mesiac, 3 mesiace a ďalšie percento potrebuje čas napríklad kľudne aj rok, aj 2, aj 3 a možno aj 10 rokov. 10 rokov ťa potrebuje sledovať na to, aby nakúpil, hej? A potom je tam percento, ktoré je vlastne úplne také nezainteresované, proste vôbec ho nezaujíma, čo robíš, ani nechce jednoducho s tebou nič mať a treba sa zapne na videu niekde a okamžite odíde, vypí na to. Nezájem, hej? Čiže takto to je vlastne odstupňované a ty potrebuješ vedieť, že ako s tou konkrétnou skupinou treba pracovať, aby si v podstate dokázal zasiahnuť čo najväčšiu možnú množinu tých potenciálnych klientov, ktorí potom nakúpia, hej. Jedni nakúpia teraz, jedni nakúpia o mesiac, ďalší nakúpia o pol roka, o rok a tak ďalej a v tomto potrebuješ mať taký systém. Ja tomu hovorím taký follow-up systém, hej. Keby si sa chcela alebo chcel dozvedieť viacej informácií o tom, že ako uzatvárať ľudí do spolupráce, keď ťa toto zaujalo a chceš vedieť viac, tak určite sa mrkni na moju výzvu. Teraz bude prebiehať 3-denná výzva Kráľovský predaj, kde si povieme viacej o tom, čo je to uzatváranie do spolupráce, prečo ti ľudia hovoria nie, ako vlastne s tým pracovať, ako ľudí uzatvárať do spolupráce, ako to urobiť tak, aby čo najväčšieho množstva oslovených ľudí boli potom reálne predaje, aby ti prišli naozaj kvalitní ľudia, hej, aby proste prišli ľudia, ktorí si kupujú aj tie vyššie rady, prémiovejšie produkty a tak ďalej. Takže o tomto všetkom sa budeme baviť, ale nezostaneme iba pri slovách, poďme aj do akcie. Ja vám dám aj nejaké PDF-ka k tomu, takisto zoberiem niekoho do hot seat, do horúceho kresla, kde ukážem, ako uzatvárať do spolupráce a ďalších kopec výhod a bonusov, ktoré vlastne nájdeš v tejto 3-dennej výzve. Stačí sa prihlásiť, pod videom je link, kde si môžeš kliknúť a tam si len prečítaš informácie, že čo to obsahuje, kedy to začína, aké to je a tak ďalej. A vlastne, keď ťa to zaujme, tak potom si to môžeš objednať. Ak nie, tak je to absolútne v poriadku a budem rada, keď ma budeš naďalej sledovať, pretože ak mi dáš follow, like alebo komentár k tomuto videu, tak pre mňa je to signál, že ti to dáva zmysel, že ťa to baví. A samozrejme mne to dáva motiváciu robiť ďalšie a ďalšie videjka, ktoré ti budú pomáhať na tvojej ceste.
Takže veľmi sa teším na ďalšie stretnutie s tebou a pozri si určite aj ďalšie videá, ktoré tu odo mňa sú, ktoré sú určite tiež veľmi zaujímavé a hodnotné. Teším sa na teba a maj sa pekne, ahoj.